Príjemný deň pri sledovaní televízie Spartak TV. Dnes vám poprvýkrát prinášame možnosť vyhrať zaujímavé ceny v našich súťažiach, ktoré budú prebiehať pravidelne na obrazovkách našej televízie. V prvej súťaži máte možnosť vyhrať lístky na zápas Európskej ligy medzi Spartakom Trnava a FC Hibernian, zápas prvého predkola, ktorý sa bude konať v Zlatých Moravciach. Súťažná otázka sa bude týkať týchto dvoch mužstiev. Koľkokrát sa Spartak Trnava a FC Hibernian už stretli v európskych pohárových súťažiach? Za A ani raz, za B jedenkrát, alebo za C dvakrát? SMS so správnymi odpovediami v tvare Spartak medzera A, B alebo C posielajte na číslo 7033. Výhercov tejto súťaže vylosujeme deň pred zápasom Spartak Trnava a FC Hibernian. Výhercov bude 15 a každý z vás si zoberie dva lístky.